Som mokrý aj na tejto strane dokiaľu, zadok. Słuchajcie, chodka, hej? To ste si mali predtým, veď som vám hovoril, nie, rýchlo, to by pôjde do rýchlo. Teraz nie. Veronika, zaraz nie. A šanka bude príšťa, miernejšia. Nie. Ešte nevidím, čo za zakrútal môžeš. Ešte nie, ešte ideme tam tým bielým, ako sú v tom červenom člene, na ten stred. Tam je toho dosť.